Dobrý deň, v dnešnom videu si vyskúšame niekoľko kúzel, ktoré som našiel na YouTube. Through the glass. Alright, so for this trick you obviously need a glass and you need a coin, baby. The trick is so good because it looks like this. You're going to take the coin, you give it a squeeze and then you slam it through. Dobre, v tomto kúzle ide o to, že potrebujeme mincu a pohár. A vlastne, keď chceme tú mincu zobrať, tak ju v skutočnosti nezoberieme. A potom ju budeme mať takto v ruke. Zdvihneme pohár a vlastne tým úderom tá minca vyletí. Treba si nacvičiť, kde presne, akože, aby sa dala takto tá minca zobrať. Ale dá sa to rýchlo naučiť. Teraz na ďalšie kúzlo. Now this is a classic of magic where you take a coin, you give it a squeeze and it disappears. You can then take the coin out from anywhere. Takže v ďalšom kúzle si ukážeme vlastne trik s mincou. Tú mincu ako predtým zase nezoberieme z pravej ruky. A tento raz akože musíme dať takto prst. A pri tom, ako ju berieme, musíme ju pustiť. A teraz, keď vlastne ukážeme, že ruke nič nemáme, môžeme akože od hocikiaľ vytiahnuť mincu, ktorú stále máme. Paper sponge balls. Alright, so for this beautiful trick, you're just going to get a napkin, rip it in half, and make 2 paper balls, dude. That's all you got to do. It's that simple. Once you've got your 2 paper balls, it looks like this. You're going to take a ball, you squeeze it tight, you take the other one, you shake, and then they both travel back together again, man. V tomto kúzle ide vlastne o to, že musíte mať takéto malé papierové, musíte proste lopty z toho spraviť z toho papiera. A potom, keď vlastne zoberiete, tak musíte to držať palcom. A keď to vlastne budete dávať do tej ruky, tak to nedáte do tej ruky, ale zavrete ju a stále to budete držať palcom. A keď budete chcieť zobrať ďalší papier, tak musíte zakryť ten predošlý, tak to máte v ruke, a zobrať tento. A keď vlastne budete hádzať, ako keby všetky tie papiere, čo máte v oboch rukách, a v skutočnosti máte iba v jednej, tak dúfam, že sa vám moje video páčilo. Ak áno, dajte prosím odber a like. Taktiež v popise nechávam pôvodné video, z ktorého som akože čerpal tie kúzla. Dovidenia. Najbližšie video bude o tom, ako sa učím zip. Dobre, takže dovidenia.